Je to dokončenie takej, by som povedal, energetickej samovraždy Európskej únie a na toto hlúpe ideologické rozhodnutie všetci veľmi doplatíme. Dnes Európa bude odoberať brutálne množstvá skvapalneného plynu zo Spojených štátov amerických. Jednoducho toto nie je riešenie pre nikoho. Je to riešenie, ktoré bolo prijaté len a len z dôvodu nenávisti voči Ruskej federácii. Ja odmietam nenávisť ako vlastnosť, ktorá má určovať medzinárodné vzťahy. Znovu očakávam, že do 1. novembra 27 by mohol byť ukončený vojnový konflikt. A napíšte si to všetci, keď skončí vojnový konflikt. Všetci si polámu nohy, ako budú utekať do Ruska robiť biznis. Ešte raz. Keď skončí vojnový konflikt, všetci si polámu nohy, ako budú utekať do Ruskej federácie a robiť biznis ako obyčajne, čiže business as usually.